Nie len u nás si ženy sťažujú, že zarábajú menej. Masko Denveru mužskej basketbalovej NBA zarobí ročne $625,000. Maskoty iných elitných tímov zarábajú len o niečo menej. Táto správa pobúrila americké basketbalistky. Napríklad najlepšia basketbalistka súčasnosti, 5-násobná zlatá olympijská medailistka Diana Taurasiová, neviem, či som dobre to vyslovila, z Phoenixu zarába len $230,000. Len. Citujem, rozdiel v odmeňovaní medzi maskotmi a elitnými hráčkami vám povie všetko, čo potrebujete vedieť o tom, ako si športový priemysel váži ženy, uviedla jedna z pobúrených hráčok. Pre zaujímavosť, najvyšší ročný plat u mužov má Stephen Curry, ktorý ročne zarobí vyše $48 miliónov. No presne. Že sme nenarástli trošku viac. Moja mama, učiteľka, sa sťažovala svojej riaditeľke, že zarába menej ako školník. A riaditeľka povedala, vieš, Mariška, no, že on má 3 nemanželské deti, musí platiť alimenty. No tak mu to teda uznaj. A mama hovorila, no tak ale za to, že sa nevie udržať a že sa len tak spúšťa, tak má mať väčší plat ako ja. A tá riaditeľka sa zasmiala a povedala, keď sa ty spustíš, zdvihnem aj tebe. Ono, je to fakt, naozaj ženy a hlavne v športe majú oveľa, oveľa menšie platy ako muži. To je niečo nespochybniteľné. A teraz ide len o to, jak na to ženy reagujú. Niektoré sú veľmi také militantné až nepríjemné. Mm-hmm. Jedna taká pani, americká herečka Rosen sa volá, ona vždy hrá takú mizandričku, nenávidí chlapov. Mm-hmm. V každom seriáli, ani sa nečudujem, taká s bradavicou a tak podobne. No, jednoducho hrá vždy mizandričku a tá vždy hovorí, keď jej niekto vyčíta, že nepôsobí dosť žensky, ona hovorí. A viete čo? Pokojne mi vyf***, môjho f***. To je jeden druh reakcie. Taký ten... Ale sú aj iné, ktoré to berú tak ako s nadhľadom. May West, ďalšia herečka, povedala, na to, aby žena dosiahla postavenie a plat muža, musí byť 2-krát lepšia ako on. Našťastie to nie je ťažké. Ale niečo na tom bude, lebo stal sa taký prípad, to sa naozaj stalo, že tu v Bratislave, tak v Bratislave, ak je taký podchod na Zochovej, stala taká slečná alebo nejaká pani, mala také dlhé sako, roztrhnuté rifle, také tie baganže na nohách a mala taký pekný klobúk, ale ak bolo teplo, tak si ho takto sem proste položila, dala a išiel okolo taký pán a takto je tam šuchol 10 eurobku. Ona sa tak veľak pozrela, prepáčte, halo, ale ja sú to, že ja nie som bezdomovkyňa. A on, že nie, ja som učiteľka. On, ja tak prepáčte a dále ďalšiu 10. Mi nejde do hlavy tie maskoti, áno? Ako vedia, kto sa to maskotovi skrýva, lebo to je obyčajne nejaký zvieratko, nejaký pandrlák. To som presne chcela. A často sú v ňom ženy schované, aj keď je maskot mužského rodu však. Čiže ja neviem, aká diskriminácia tam je. Ale počul som aj takú klebetu, a to je strašné, že vraj elitné slovenské basketbalistky zarábajú menej ako americké elitné basketbalistky. Ale to snad nie. No počul nie. Som, áno. No. Chudence. No, ale ty si mi teraz, Milan, tiež trošku, my si vyfúkujeme. To nie? Som rád, že som ti vyfúkol. Lebo ja mne som... to len tak veju vlastne. Lebo ja som tiež rozmýšľala maskoty alebo maskoti, lebo ak maskoty, hej, nejaký plyšový medveď, čo tam poskakuje, no. Zarába $48 miliónov ročne, no tak to by bola strašná nespravodlivosť poprvé, ale po druhé, ja by som tým basketbalistkám poradila americkým, nech sa vydajú za
tých bohatých basketbalistov. Nech ich dáko poobháňajú, nech je potom ich manželstvo vznikne, hej, a budú mať tie ich peniažky, takto sa k ním dostanú a môžu ich rozfrckať ako chcú. A to je jedna možnosť, ktorú môžu urobiť, ak ich tak ondejú tí basketbalisti. A ďalšia vec je, že môžu tam urobiť aj také veci, malinký, krátky vtip, ako dve kamošky, hej, sa rozprávajú a jedna sa tej druhej pýta, počúvaj, ja som počula, že ty si sa vrátila k svojmu mužovi, to je pravda? A ona povedala, hej, už som sa nemohla pozerať na to, ako si spokojne žije.